si, čo sa stalo chlapcovi, ktorý sa volal Adam. Adam nesedel v škole. A viete, čo sa stalo? Čo nevedel? Čítať. Nevedel abecedu, nevedel čítať, písať. A kto mu musel prísť pomôcť? Líšky. A čo urobili tie líšky? Čítali z knižky. Tak, skúsime, ako mu tie líšky čítali z knižky a skúsime si to zahrať. Adam, človek, sedel, abecedu, kto má najlepšie uši? Každý z nás niečo zahrá na valce. Každý
páči a my to po ňom zopakujeme. Takže skúsime, dobre? Áno. Kristína, zahraj nám niečo. Dobre, skúsime zahrať to, čo Kristína? Ideme. Dobre, Aďa. Počkaj. Aďa. Super, tak skúsme. Dobre, Miška. To je čo? To nevadí. Ona to robila. Lukáš. No tak skúsime, pozor na oči. Dobre, Janko. Dobre, krásne. Ideš. Máme stále rovnaký rytmus, ako je. A opäť rovnako. Dobre, dobre. Teraz zoberiem takú indiánsku. Predstavme si, že tieto valce sú polienka, ohníku. Tak ich poukladajte, akože sú na ohni, na horia polienka. Dobre. Teraz ja budem náčelník. Dobre. Môžem byť taká. Ja som perikanción. Ja som náčelník. Môžem byť náčelník. Sa povymieňam. Milí moji, malí moji, zahráme sa takú hru. Budeme volať do lesa. Ako zavolám ja, tak zavoláte aj vy. O, Benino, O, Benino. umba di umba, Umba, di umba. umba je, za gomba, bagoje. Umba je, za gora. O, Benino, O, Benino. umba di umba, Umba, di umba. umba je, za gomba, bagoje. Umba je, za gora. O, Benino, O, Benino. ale som to ticho zaspievala. O, Benino. Umba, di umba. Umba je, za gomba, bagoje. Umba je, za gora. O, Benino. O, Benino. Umba di umba, Umba, di umba. umba je, za gomba, bagoje. Umba je, za gora. Postavte sa, lebo sa my už nechce sedieť a pomaly sa smieva. A idem spať. A pôjdeme spať, ale aby sme sa predtým trošku zohriali, lebo je zima, ten oheň dá ako málo horí. Tak skúsim. Budeme robiť večer. O, Benino, O, Benino. o, Benino, O, Benino. umba di umba, umba di umba, umba je, za gomba, bagoje. Ešte raz. O,